Jejda, kto zase volá? Haló? Ahoj! Ahoj. Roky sme sa nevideli. Musíš ma prísť pozrieť. Zober deti, zabal ich do auta, prídi k nám. Hej, prídeme, jasné. Poď. Noel, neťahaj brata. Už idem. Ahoj, tak sme tu. Rada ťa vidím. Máte to tu veľmi pekné. Ďakujeme. Pred mesiacom sme sa nasťahovali, je to tu čistučko, nové, všetko ti poukazujem. Decka, na konci ulice je súkromné ihrisko. Choďte sa pohrať. Maminke dám zatiaľ house tour. No vieš, keď sme bývali v Garzonke, tak som ťa veľa nevolala, ale teraz som ťa musela zavolať. Wow, keď to tu máte krásne, tá príjemná klíma. Taký ostrov som vždy chcela mať, oblúkový. Nicole, to je nádherné bývanie. Tu je priestor, uzavretá komunita. Tu si žijeme, fakt sa poznáme, ale zároveň je tu veľmi bezpečno. Že ja tu vypustím deti, ja neviem o nich celý deň. Všetko, ako tu vidíš, to už mi sem celé pripravili. Ja som nič nemusela zariadovať. Ja som prišla a ten ostrov, to je ostrovček snov. Ty si sa chcela trošku pochváliť, čo? Nie. Posledná vec, čo tomu chýba, je už len bazén. To je bazén. Áno, to je bazén. To nemyslíš vážne. To je bazén. Nicole. Počkaj, skočím si preplavky. Tak na toto by som si vedela zvyknúť. Kávička. Nicole, ako dobre vyzeráš. Mi nehovor, že ešte stíhaš pri deťoch cvičiť. Áno, cvičím, pretože my tu totižto máme vlastné fitko hneď vedľa detského ihriska, takže ja si ho cvičím a deti sa zahrajú 2 v 1. Ale priznaj sa, prečo si ma sem zavolala? Taký tajný úmysel, majú tu posledné voľné domy. Ja by som strašne chcela, aby z nás dvoch boli susedky. Ale nebudeme tu piť kávu, ideme robiť aperol, dobre? Čau, drahý. Počúvaj, som u Nicole v Čerešniarke, majú tu posledné voľné domy. Nemohli by sme sa sem zastaviť, ich prísť pozrieť?